Stále platí, že Preacher Curl je jeden z najefektívnejších cvikov na biceps. Tu porovnávali Preacher Curl a Bayesian Curl, čiže biceps s ramenami za telom. Žiadny významný rozdiel ani v sile, ani v regálnej hypertrofii sa nezistil. Poloha ramena teda nie je najvýznamnejším faktorom. Rovnako tak dlhá či krátka hlava. Pointa je, že je veľa cvikov na biceps, ale ak chceš zo svojej genetiky vyťažiť maximum, povenuj sa tomuto cviku. Je stabilný a profil odporu cviku je ideálny pre silovú krivku bicepsu, čiže na to, ako je ten sval stavaný. A tu máš ešte jeden tip. Rob to jednoručne a vyťažíš z toho ešte viac. Hlavný dôvod je, že aktivuješ ešte viac motorických jednotiek, ktoré sa nebudú byť medzi dvoma rukami a teda signál sa dostane k ešte viac vláknam toho istého bicepsu, pretože hypertrofia je fiber specific. To znamená, že počet zapojených vlákien v svale závisí od veľkosti motorického náboru. Neznamená to, že nemáš robiť iné cviky, ale tento cvik sa dobre progresuje a vykonáva. Ja progresujem tak, že keď urobím 8 opakovaní, idem na ťažšiu hmotnosť. Ak neurobím s ťažšou aspoň 5, tak dorobím drop set s ešte ľahšou do zlyhania. 1 až 2 série 2-krát v týždni.